Na nadchádzajúce parlamentné voľby sa 50-dňové moratórium vzťahovať nebude. Ústavný súd pozastavil účinnosť novely zákona, ktorá upravuje zákaz zverejňovania prieskumov preferencií. Vyhovel tak návrhu prezidentky Zuzany Čaputovej. Tá ústavnosť novely spochybnila. Česká firma skončila likvidáciu zhorenej bytovky v Prešove. Zostávajúcich asi 5 poschodí odstráni iná spoločnosť. Špeciálny stroj s asi 70-metrovým ramenom dokáže zlikvidovať stavby len do určitej výšky. Nezvestnú ženu, ktorá je zrejme 8. obeťou nešťastia, stále nenašli. Slovenský plynárenský priemysel nebude od januára zvyšovať ceny plynu. Rozhodla o tom vláda. Ministerstvo hospodárstva je jediným akcionárom spoločnosti. Podľa Úradu pre reguláciu sieťových odvetví sa koncové ceny plynu pre domácnosti mali od nového roka zvýšiť v priemere o 5%. Do športu smeruje ďalších 60 miliónov eur, schválila ich vláda. Peniaze pôjdu do nového fondu na podporu športu. Budú z nich opravovať či modernizovať športoviská. Podľa ministerky školstva peniaze poslúžia nielen športovcom, ale aj verejnosti. Predseda opozičnej SAS investície do športu víta. Dodáva však, že záleží na tom, kto bude o peniazoch rozhodovať. Prváci v základných školách sú na tom pohybovo horšie ako ich rovesníci spred 20 rokov. Aj to ukázali testovania pohybových zdatností. V základných školách ich robili uplynulý rok. Telocvikári hovoria, že deťom chýba prirodzený pohyb. Žiaci z desiatky slovenských škôl si športovú zdatnosť otestovali aj počas celonárodného Dňa zdravia. Hromadná bitka, ktorá sa pred týždňom odohrala v liptovskej obci Važec, bude mať dohru na súde. Aktérom hrozí väzenie a v dedine je mimoriadne vyhrotená situácia. Nahráva to najmä extrémistickým skupinám. Americký kongres schválil uvalenie sankcií na firmy, ktoré sa podieľajú na výstavbe plynovodu Nord Stream 2 z Ruska do Nemecka. Prezident Donald Trump už avizoval, že sankcie podpíše. Nemecko označilo kroky Spojených štátov za zasahovanie do európskych záležitostí. Kreml to považuje za porušenie medzinárodného práva. Veľká fúzia v automobilovom priemysle. Francúzska skupina PSA Peugeot Citroën oficiálne podpísala dohodu o spojení s taliansko-americkým koncernom Fiat Chrysler Automobiles. Spoločnosti si rozdelia akcie na polovicu. Ročne spolu vyrobia takmer 9 miliónov aut. Súčasťou nového koncernu je aj automobilka v Trnave. Obyvatelia Svätého Kríža v okrese Liptovský Mikuláš by sa do konca roka mali zbaviť kalov, ktoré im k domom priplavila voda z poškodeného odkaliska. Celý približne 10-kilometrový úsek v okolí miestneho potoka by mali vyčistiť na budúci rok. Celkové škody po novembrovej povodni stále nie sú známe. Niektorí Bratislavčania v týchto dňoch nedostanú balíky priamo domov. Slovenská pošta v polovici novembra skončila spoluprácu s externou kurierskou spoločnosťou. Zásielky doručovala v lokalitách Bratislava 2 a 4. Ich obyvatelia si svoje balíky musia prevziať osobne alebo si ich môžu dať presmerovať. Pred vianočnými sviatkami ľudia míňajú viac. Niekedy pod tlakom nákupnej horúčky prekročia svoje možnosti a zadlžujú sa. Radosť z obdarovania blízkych môžu po sviatkoch vystriedať obavy zo splácania dlhov. Éra ekonomiky založenej na fosilných palivách sa skončila. Hospodárstvo a spôsob života musíme nastaviť tak, aby bol kompatibilný s našou planétou. Na zasadnutí v Štrasburgu to povedala šéfka Európskej komisie Ursula von der Leyenová. Jej prioritou naďalej zostáva, aby do roku 2050 bola Európa prvý klimaticky neutrálny kontinent. Európsky parlament požaduje obmedziť používanie pesticídov. Reaguje tak na... Európska vesmírna agentúra odštartovala svoju prvú misiu venovanú skúmaniu planét mimo slnečnej sústavy. Z vesmírneho strediska vo francúzskej Guajane odštartovala raketa Soyuz. Do vesmíru vyniesla teleskop s názvom Keops. Pôvodne mala štartovať včera. Pre technickú poruchu misiu odložili. Kolabujúcu dopravu vo Svrčinovci v okrese Čadca má uľahčiť semafor. Rozsiahle kolóny bude zastavovať ešte pred obcov. Premávka je tam taká hustá, že ľudia často nemôžu prejsť na druhú stranu cesty. Domov potrebujú všetci, aj ľudia, aj zvieratá. Preto sa predajcovia Nota Bene rozhodli pomôcť mestským drobným vtákom. V záhrade prezidentského paláca osadili vtáčie búdky. Občianske združenie Proti prúdu chce aj takto upozorniť, že riešením bezdomovectva je dostupné nájomné bývanie.
Brezno má novú atrakciu. Na námestí vyrástol snehový labyrint. Postavili ho stredoškoláci. No a keďže snehu je v týchto dňoch málo, pomohli lyžiarske strediská. Na jednotke dnes Western bratov Kolenovcov skutočná guráž. Na dvojke sa môžete dozvedieť viac zo života cisárovnej Sisi. Nové fakty priniesol novoobjavený denník šéfa jej kancelárie v dokudráme Alžbeta cisárovna na úteku. Ďalší dokument vznikol pri príležitosti 65. výročia korunovácie britskej kráľovnej Alžbety II. Ponúkne zábery z korunovácie aj pohľad na korunovačné klenoty. Domáce opatrovanie v podmienkach samospráv, to je téma večerných kontaktov v Rádiu Slovensko. Vyberte si, želám pekný večer.